a prišiel sem k nám. Dopredu na prvú pozíciu, nie, tak tam si Milan Greguška veľmi dôrazne postrážil tú vnútornú stopu, postavil štabene Seráda a Martina Semeráda. Teda dostal za svoj chrbát a bude musieť ešte veľmi tvrdo sledovať svoju zadnú časť, svoje zadné krídlo. Tejto trojici naozaj ťažko povedať ešte, ako to dopadne, pretože Milan Greguška naozaj má tam veľké nebezpečenstvo podobne Martina Semeráda. Greguška zatiaľ vedie, ale Martin sa mu neustále približuje a Jožko Vereš nestráca kontakt, určite nestráca kontakt, pripravený zasiahnuť kedykoľvek, pozrite sa! Ešte nie, do posledného kola a nič nie je uzavreté, ja som vám hovoril, ešte sa nič neskončilo. Ľudí sa usadí a ešte to potlačí záverečné kolo. Jožko Vereš, tak to kázal do záverečného kola v tej druhej sérii. Teraz je dobre. Milan Greguška a Martin Semerád, nič sa už na poradí meniť nebude. Greguška Vereš Semerád, prvá trojka. Turbo rýchlej exkluzívnej jazde. Ja ti to dám z radosti. Ktorý skončil? No a diváci sú právo vo vytržení.